Čaute, nachádzame sa v Košickom Horvizdime, ja som Saskia Cakoci, toto je Jaro Horvát. Čau. Ahojte. A my sme sa tu takto stretli len kvôli tomu, že chceme vám zapriať všetko dobré v novom roku a pokojné sviatky všetkým fanúšikom Islabu. Zo srdiečka veľa úspechov v novom roku, aby ste dostali veľa darčekov a veľa tej rodinnej pohody. To je z mojej strany, Jaro. No a z mojej strany takisto sa pripájam a prajem všetkým fanúšikom, všetkým priaznivcom Islabu a hlavne pánovi Kopčekovi, môjmu skvelému trenerovi zo srdca, šťastné, veselé, krásne vianočné sviatky, v zdraví prežité, všetkým jeho blízkym, hlavne jemu. A vec, pán trenér, pán Kopček, že ťa máme veľmi radi a vážime si ťa ako človeka a dobrého priateľa. Krásne sviatky. Ďakujeme, Jaro, to si povedal krásne. A ja ešte chcem nám všetkým v Islabe zapriať veľa úspechov, aj tebe, Jakub. Aj tebe, Igor. A ja sa pripájam všetkým dobrým ľuďom, veľa zdravia pod stromček. To znamená všetkým nám v Islabe, Igorovi Kopčekovi, Soni Kolcunovej, Jakubovi, Pidanému, Kožuchovej, Hrickovi, aj do Ruska, Timošenkovi, Abramovej, všetkým len to naj. Čaute. Všetko dobré, ahojte a veľa zdravia do nového roku. Ahojte, rád bych vám popřál krásné a hlavně pohodové vánoční svátky. Jsou Vánoce, tak zkuste si ten čas pořádně užít, ideálně s vašimi nejbližšími, s rodinou, trochu sklidnit a klidně omezit těch pár tréninků ve fitku. Samozřejmě pokud jste blázni, klidně jděte, pořádně to rozbíte. Prostě si to užijte, udějte si to tak, jak chcete. Jsou Vánoce. Samozřejmě přeji všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdraví, to je totiž to nejdůležitější, všechno ostatní potom zvládneme. A ještě zvlášť bych popřál tobě, Igore, hlavně ty si pořádně užij a zvolni. No a samozřejmě to zdraví a zároveň ti děkuji za všechno, co jsi udělal a ať máš ten příští rok ještě lepší než všechny ostatní. Ahoj, já bych tímto videem ráda pozdravila všechny diváky Islabs, popřela vám krásné prožití vánočních svátků, hezký nový rok a za ničím se nehoňte, dejte si cheat day, mějte se rádi, hlavně buďte v klidu. Vaše Monika. Ahojte, moje jméno je Eva Baníková a želám vám šťastné a veselé Vianoce a šťastný nový rok. Takže pro všetkých priaznicov kulturistiky, fitness, bikin, body fitness, ale aj fyzikárov chcem popriať šťastné a veselé, všetko dobré do nového roka, veľa zdravia, úspechov v škole, pracovných, ako aj osobných. Priamo tu, z Bokačika, kde k nám krásne a slnečko nám praje. Ešte raz, šťastné a veselé. Čau! Takže ahojte, chcel by som všetkým fanúšikom Islabu popriať šťastné a veselé Vianoce a šťastný nový rok. Takže ahojte, pre tých, ktorí nevedia, moje meno je Relsal Filip a chcel by som všetkým čitateľom a fanúšikom stránky Islabs.sk zaželať všetko dobré do nového roku, taktiež šťastné a veselé Vianoce. A čo by som chcel si tak zaželať, tak by to bolo hlavne to šťastie, lebo ako sa vraví, ľudia na Titaniku boli zdraví, ale to šťastie nemali. Potom by to bola hlavne kopa lásky a peniaze prídu, keď si ich budete veľmi prijať. Tak hlavne buďte zdraví a neriešte to, čo bolo v predchádzajúcom roku. A taktiež sa veľmi nezapodívajte to budúcnosťou, ale riešte len tú prítomnosť, to, čo môžete momentálne teraz. Čiže snažte sa venovať svoj čas tým, ktorí to naozaj potrebujú. Čau. Ahojte všetkým návštevníkom Islab z portálu, prajem všetko dobré v novom roku a veselé Vianoce. Takže moje meno je Adriana Halasová, som slovenská bikini fitnesska a chcela by som vám zapriať všetko dobré do nového roka, veľa darčekov a užite si ďalší rok. Celému štábu Islab si ja želám v roku 2017 len to najlepšie. Robíte niečo, čo na Slovensku a nielen na Slovensku nemá obdoby a úprimne, kto z vás sa neteší na fotky a report od Igora Kopčeka? Všetko najlepšie prajem.
Takže ja všetkým ľuďom do nového roka prajem hlavne, aby si vážili svoje zdravie, aby sa venovali sebe a našli si čas na seba, ale aj na svojich blízkych, aby cvičili, dobre sa stravali, aby boli so sebou spokojní a urobili a dosiahli všetko, po čom túžia, takže držte sa aj v roku 2017 a hlavne Islabs. Všetkým priaznivcom fitness a kulturistiky a tým úžasným ľuďom, ktorí sú členmi Islabs týmu, želám príjemné prežitie sviatkov a veľmi úspešný rok 2017. Počkaj, ja klopem, ty rozprávaš. Takže šťastné a veselé Vianoce pre celý Islab tým, všetkých fanúšikov, aby ste mali stále ostré fotky, aby sa vám nikdy nevybila baterka vo foťaku, aby ste mali ešte viacej fanúšikov a vianočnú pohodu samozrejme. Pán vedúci, chce niečo dodať? Tak asi povedal si všetko, čo som chcel aj ja, takže ešte raz pre Islabs všetko dobre do nového roku, veľa šťastia a zdravia a veľa veľkých svalov. Prajeme my z nášho Spartan Gymu športu zdar. Čaute. Sa odpočítam. Raz, dva, go, go. Zdravím všetkých poslucháčov Islabs. Keďže sa blížia krásne sviatky pokoja, prajem všetkým pokojné, šťastné a nikým nerušené, ani ničím nerušené, šťastné Vianoce, veľa šťastia, zdravia a božského požehnania, aby ten nasledujúci rok bol pre vás ešte úspešnejší ako tento. Zakývam, Kubo hovorí, že mám kývať. Tak kývam. Ahojte, moje meno je Miška Kanuščáková, zdravím vás a chcem vám popriať všetko krásne, nádherné Vianoce, veľa síl, veľa svalovej hmoty, pokoja a šťastný nový rok. No tak štvrťka kufra patrila mne, zbytek bol Majo. Ja som tu veľa vecí nepotreboval. Že servis ma. To budeš cítiť v lietadle. Asi si pribijem jednu. Ahoj, Honza Kavalír, zdravím Igora, celý tým Islabsu a každého, kdo si pouští tohle video. Chci vám všem popřát ty nejlepší Vánoce a povedený vstup do roku 2017, který pro Islabs a pro nás všechny bude tím nejlepším rokem v našich životech. Zároveň vám chci říct, nevěřte Igorovi, že vám přibije. Nikdy se nikomu nic nestalo, ani Patrikovi Štyglecovi. Ahojte, moje meno je Nikol. Týmto vám chcem zaželať krásne a pokojné sviatky, úspešný rok 2017, aby ste boli zdraví, šťastní, aby ste robili to, čo vás baví. Ahojte, ja som Lucia Kodadová, takže vám prajem hlavne príjemné prežitie vianočných sviatkov, veľa jedla tým, čo môžu jesť a potom všetko dobré do nového roku, hlavne veľa zdravia, to si asi prajeme všetci a veľa šťastia, spokojnosti a úspechov vo vašich životoch. Ďakujem. Čaute všetci, moje meno je Soňa Kolcunová a ako redaktorka Islabs a bikinifitness.sk by som vám chcela popriať pekné Vianoce strávené v kruhu vašich najbližších, plné radosti a pokoja a takisto aj fit a šťastný nový rok. Tak ja vám prajem takto z auta krásne Vianoce. Nech je nový rok 2017 pre vás úspešný, nech je plný zdravia a nech sa vám splní aj tie najtajnejšie sny. Všetkým priaznivcom fitness a kulturistiky, všetkým trénerom, pretekárom, čitateľom portálu Islabs a nášmu celému Islabs týmu prajem tie najkrajšie Vianoce prežité v kruhu tých najbližších a šťastný nový rok. Šťastné a veselé Vianoce, príjemné chvíle s rodinou, príjemné prežitie týchto sviatkov, krásne darčeky, veľa dobrého jedla vám praje celý Islabs tým. Ahojte, zdravím z Davianska všetkých fanúšikov kulturistiky a fitness a všetkých priaznícov Islabs.sk. Chcem vám zaželať šťastné a veselé Vianoce, všetko dobre do nového roku, veľa zdravia, lásky, šťastia a skvelých športových výkonov. Dobre sa napapajte na Vianoce a potom šup šup makať, lebo prvý zraz je za dverami. Takže dúfam, že vás tam všetkých vidím. Pusu, čaute. Všetko dobré v novom roku želám návštevníkom portálu islabs.sk a bikinifitness.sk. Ešte by som vám chcela zapriať všetkým šťastné a veselé, takisto šťastný nový rok, veľa koláčov, nabratých kil a
Neviem. Ďakujem. Prajem všetkým veselé Vianoce a šťastný nový rok. Ahoj Izlaps. Ahoj Izlaps. Za celú Nebiu by sme vám chceli zaželať do nového roku len to najlepšie. Najlepšie fotky, videá, príspevky a strašne veľa fanúšikov. Ahoj. Čau. Všetko najlepšie. V prvom rade sa chcem poďakovať celému Izlaps týmu za to, akí sú perfektní. Keďže medzi neho patrím šťastie aj ja, tak sme zažili krásne veci roku 2016 a dúfam, že ten rok 2017 bude ešte lepší. Takže chcem všetkých čitateľov a fanúšikov pozdraviť a nech je len viac a len tých pozitívnych do ďalšieho roku. Naozaj prajem Izlabu všetko dobré do roku 2017. Všetkým vám prajem šťastné a veselé a keďže mám 2 dní do súťaže majstrovstva sveta, tak som samozrejme hladná, takže vám prajem, aby ste si užili to jedlo, ktoré si užijem ja o 2 dní. Čaute. Ráda bych popřála všem klidné a pohodové svátky vánoční, hodně štěstí do nového roku, pevné zdraví. Všem závodníkům bych přála příští rok to nejlepší umístění, které by si mohli vůbec přát. Ať se jim vyhýbají úrazy, ať nejsou omezení ve sportu a ať se jim splní veškeré sny a touhy, které mají, a přeju, ať ten příští rok, rok 2017, je ještě lepší než ten, co byl letos, rok 2016. Takže mějte se hezky a šťastný nový rok. Ahojte, volám sa Martina Sedlarová, nachádzame sa práve teraz na registrácii na majstrovstve sveta vo fitness. Ja vám chcem popriať všetkým veľa šťastia, zdravia a všetko dobré v novom roku, hlavne pre návštevníkov o portálu bikinifitness.sk. Ahoj všichni, chtiel bych popřát všem fanouškům Eastlabs a celému Eastlabs týmu, včetne pana Kopčeka a pana Bajáka, krásne Vánoce a šťastný nový rok. Mějte se! Ahojte, tak chcela by som všetkým priaznícom portálu Eastlabs zapriať krásne sviatky, šťastný nový rok, nech sa vám darí v napredovaní a dosahovaní vašich cieľov. Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov Eastlabsu, bikinifitness.sk, takisto mojich fanúšikov z majstrovstiev sveta IFBB, ktoré sa konajú v Poľsko-Bialystoku. Práve máme po registrácii, myslím si, že sme na tom celkom fajn, cítime sa dobre, mali sme fajn cestu a už sa tešíme teda na nedeľu, kedy budeme štartovať. Týmto by som vám chcela takisto popriať všetko dobré, či už k sviatkom, veľa zdravia, šťastia, lásky, strávte to v kruhu najbližších, tých, ktorých máte radi, užívajte si chvíle, ktoré sú naozaj na nezaplatenie a takisto by som vám rada popriala všetko dobré do nového roka. Čaute. Ahojte priatelia. Touto cestou vám všetkým vyznávačom tejto železnej hry chcem zaželať šťastné a veselé Vianoce a šťastný a úspešný nový rok 2017. Vidíme sa budúci rok. Makajte. Čaute. Ahojte, pri mikrofóne Sabina Plevaková. Ozývam sa z Bialystoku, kde sa práve konajú majstrovstvá sveta žien. Chcela by som vám už takto predčasne zaželať krásne prežitie vianočných sviatkov, plné jedla, dobrého, spokojnosti, veľa lásky a šťastia a hlavne, aby ste si užili tie originálne Vianoce. Pozdravujem. Ahojte. Ahojte, tak na záver aj ja by som rád zaželal veselé Vianoce a šťastný nový rok každému jednému divákovi a čitateľovi Eastlabs. Chcel by som zároveň poďakovať celému týmu Eastlabs a hlavne Igorovi Kopčekovi a Marekovi Bajakovi, lebo vďaka ním Eastlabs vznikol a špeciálne by som rád poďakoval každému jednému, kto sa zúčastnil tohto videa, vďaka vám vzniklo niečo pekné. Tak ešte raz ďakujem a všetko dobré do nového roku. Držte sa.